No môj zlatý, už som sa bála o tvoje duševné zdravie, pretože viem, že si dlho neuľavil na niekom a viem, že ty to potrebuješ. Tak som rada, že si sa ozval, že znova si ukázal, no aký si ty úžasný a inteligentný, keď sa musíš rýpať vo vzťahu druhých ľudí. Nechápam, čo tu nezverejníš svoj vzťah a svoje videá, ktoré si nám ukazoval, ktoré si mal s Dávidom. Pochvál sa ty svojimi úlovkami, ale o tom potom. Ideš o mne rozprávať, že sa hrám na chudatko. Nezverejnila som ani jeden príspevok. Toto sú reakcie ľudí. Toto je to, ako vás, ako bandu ľudia vnímajú. To, ako ste sa odprezentovali, čo z vás vyžaruje, čo z vás srší, čo vychádza z týchto vašich úst. Proste týka môjho vzťahu a týchto vecí. Už som sa niekde o tomto vyjadrovala, vy tie vyjadrenia, čo skoro uvidíte, a takisto pre vás pripravujem aj také samostatné vyjadrenie odo mňa, pretože tieto mentálne výplody určitých vysokointeligentných ľudí ma síce veľmi bavia, ale chcem, aby ste to vedeli odo mňa, pretože je tu strašne veľa dezinformácií a prekrútených vecí a veľmi tu chýbajú tie detaily, ktoré sú bohužiaľ v tomto prípade veľmi dôležité. A ten list, môj zlatý, ktorý ti on tam poslal, že som mu poslala, to je ten, ktorý mne on posielal na farmu k mojim narodeninám. To nie je list, ktorý som mu ja písala, takže nezverejňuj zase hlúposť. Nestrápňuj sa. Už si hanby spravil dosť tej televízii, naozaj. A keď si všimnete toto krásne vyjadrenie, si približíte ten screenshot, teda ten list, ktorý som ja vraj poslala z farmy, tak ten list je napísaný na počítači. Cez Word. Kde som ja na farme mala počítač, čiže ako som si odbehla do produkcie, alebo Martin mi ho napísal na traktore, alebo ja nechápem, veď vy sa zobuďte. Toto je list, ktorý mi on poslal k narodeninám. Nie ten, ktorý som mu ja vraj poslala z farmy.